chalani. Hlavne dávaj pozor aj na seba, aj na ostatných. No. Pekne, má to aj samosvorák, dobre vidím, obidve sa krútia a krásne. Ja teraz každému zavadziam. Poď sem do prečie, že ľudia to chcú cítiť, ale nie moc blízko zas. Keď toto chceš robiť, tak radšej ostaň tam, kde si. Pomaly, pomaly, kamarát, decentne. Pomaly, tu sme. Parádička. Hezky. Aj odradil za dva, paráda. Hlavne dávaj pozor, je tam jeden Renault alebo Iveco v pohybe. Takže toto sú americké kone, viac takýchto kusov si môžete vychutnať v Trenčíne, kde bude zraz Fordov a aj Corvette. Chytí mi to niekto, Aďo. Mne sa ti to zalúbilo, asi mu to idem čornoť, keď dá. Poď sa na chvíľu, poď! Poď, poď, poď! Poď na chvíľu sa kúde. Poď, poď, poď! Pekne vám príde, páni, dúfam, že ma vidíte, sakra. Nejde sa na ne Bohovi, vieš, čo po nemu sem poznáva, ale ja sa nevzdám. Krásna podívaná. Bavoráky dokazovali tiež dneska krásne veci, takisto ako S200 a E14. Ale toto je pecka. Na to, že je to stará rozgľadaná dáma, je to bombové. Len dávaj pozor. Pomaly, kamoš. No poď už sem ku mne, keď ma počuješ, poď sem. Sem. Poď, na kabelšek. Dá sa páčiť. Nejdem si sadnúť, ja si nesadnúť za volant. Ja sa bojím, nedáš? Slubotechna, to predtým Mináš vravel. Takže? Vedľa nejdem, ja sa bojím. Nie, vážne. Ja by som išla. Nikto sa ňou... Vyjednám bola, čo? Zakryšte mu troška, nemá pustiť! Toto odmietneš! No výborne, dovolil. Ďakujem pekne! Veľký potlesk! Zase som sa vás vydokonil, bo ináč nie. Pečko, ostaneš mi navigovať? Dohodnuté. Ďakujem. Chudák Peťo. Ty kokos. Dá sa to usunúť? Nevadí. Nevadí, ja to nejako zvládnem, len... Ľudia, chodte ďalej, lebo ja nič nevidím. Není to moje auto, takže nemôžem veľa zloty robiť. Takže ľudia, týmto pádom neviem, či na počiatku, ale vás pozývam na brutálne krásnu akciu u nás, ktorá sa bude konať 14. a 15. júna na letisku. Ja rád som, že bude aj Peťo. Nezničím ti gumy, Peťo, poď prsadnúť rýchle, nevšimne si, poď. Poď rýchle! Nestihol si. Ďakujem veľmi pekne. Doraz ich, prosím. Ja by som nevystúpil, ale nech si aj chalan užije svoje pneumatiky. Určite boli drahé. No, takže ešte raz celý niečo vidíme Šelestka. Toto potrebuje to auto. Takúto širokú cestu. No to musíme nakarát pribiť o zem, to drží. Takže chalani, posledných 20 sekúnd a potom treba ísť dole v strate. 20 sekúnd, chalani. Ešte raz sa postavte. Hlavne si chránte aj zrak. Ďakujeme veľmi pekne za show. Parádička. Dobre.
Riaditeľ Prečekový povedal, že stačilo, aby nestrelili pneumatiky. Ďakujeme veľmi pekne, chalani. A ešte jeden veľký potlesk pre nich. Peťo Ďurkovič, ktorý